Vznik komunálneho odpadu je každodennou súčasťou života človeka. Poznáme základné rozdelenie tohoto odpadu. Zmesový komunálny odpad, papier, plasty a sklo. Zmesový komunálny odpad patrí do čiernych plastových, prípadne pozinkovaných nádob. Papier, plasty a sklo majú svoje vlastné zberné nádoby rozlíšené podľa farby. Do čiernych nádob na zmesový komunálny odpad ukladáme znečistený a neseparovateľný odpad. Mesto Bratislava ročne vyprodukuje približne 110 000 tón zmesového komunálneho odpadu. Ak by tento odpad skončil na skládke, dochádzalo by ku biologickej aktivite a k tvorbe organického uhlíka, ktorý nepriaznivo vplýva na životné prostredie. Poslaním spoločnosti OLO je zabezpečiť odvoz a následné zhodnotenie, prípadne zneškodnenie komunálneho odpadu. Do ulic Bratislavy pravidelne štartuje 38 posádok, ktoré sa starajú o zvoz zmesového komunálneho odpadu. Týždenne vykonajú približne 52 000 obsluh a ročne najazdia až 1 000 000 kilometrov. Zozbieraný zmesový komunálny odpad je energeticky zhodnocovaný v jednej z najmodernejších spaľovní v strednej Európe. Zmesový komunálny odpad končí v zásobníku a následne v dvoch 20-metrových kotloch, kde zhorí pri teplote 900 stupňov. Toto teplo vyrába paru, z ktorej sa v turbogenerátore vyrobí elektrická energia pre 22 000 domácností. Spálením je energetické zhodnotenie komunálneho zmesového odpadu završené. Zo škváry, ktorá vznikne po spálení, sa na triediacej linke ešte dodatočne vyberú magnetické a nemagnetické kovy a odstránia sa zbytky skla. Tieto materiály sa následne ďalej zhodnotia. Spaľovňa prešla v roku 2002 celkovou technologickou rekonštrukciou a spĺňa tie najprísnejšie ekologické normy Európskej únie. Zodpovedným prístupom k triedeniu všetkých druhov odpadu pomáhate chrániť životné prostredie, ktorého súčasťou sme my všetci. OLO. Odvoz a likvidácia odpadu.